Vás sa hodnotia juniori, seniori a môžeme ísť na to, Renato. A tam na lavičke, na stoliku je tlačenka, chlebík a klobáska, kto chce, môže si. To je kole a 10 kol. Ja si sadnem v tlačenke, je mám málo. Počkaj, zapíšeme ťa. Ahoj, ale to je štatistika. Letí. Kontakt. 11. To je také zavadené. Chytilo sa. Ten mi chytil. Veď kúrime za to. Dobre. Pekne mu to je. Na naše auto. Mier. No, tam. Ale treba ho pustiť. No, hajde ešte raz. No, Pačko, počkaj. Dobre, sa to už počula a tak rovno, nie? Tak, výborne. Dobre. Hej. Pačko. Ty kokos. Dobre. Chlapci, dívajte sa. A ráno. Rekordný let. Ty až bez rukavičky, Karolinka, dobre? Musíš dať na tých štát, to si zapovedala. I trénovali? Ty kokos. Daj mňa bije. 20. No už máme víťazku. Veď, Karolinka, za ním. Pačko, ešte nie si na rade. Počkej, nevidím. Ešte je hore. Ešte letí. Poď áno, možno horizont. Ešte letí, tam letí. Ešte letí. Teraz. 48. Tak to budem reklamovať, ale... Prečo ide? Alebo uprava. Jeden. Pravý nie sú. Jaj. To by si každý opravoval. No, meráš ho? No, môžeš. No, dobre. Ale v prvom kole mal 10. Pekne. 8. Ďalší. Kedykoľvek môžeš. Čo? Tlačkovú komoru vylámalo. A Šiši 200 stojí nová. Predávajte užité. Odkúkala. Odkúkala, čo nemala. No, môžem? No. Dobre. Letí. No. Ale počasie ja celkom akože umudrilo. To je Je super počasí. Na hádzadla ideálne. teraz. No vidíš. 14. Snehu riadne. No dobre. Dobre sme to zalepili. Nápal prešiel na druhé rameno. To dobre sme zalepili, letí. Koľko je tam 15 000 asi interval? Kde si? Namáha. Áno, dobre. 15 asi. 15 býva. Alebo 30. Môžeme? Hej? Hej, môžeš. Áno. Poď sem. Ja sa mi vyšmykol do ryby. Ale letí, čo chceš? Áno. No tak si. No. Musí sa dať dolu rukavice, lebo sa mi to šmyklo. Ale takto dobre si to ani... Ale ty si to... A prečo vždy musím mieriť na to na kávu? Lebo stade fúka vietor teraz. Tak ešte raz, vyšli medzi nami. To tak dlho lieta, ale nie sme tu. Super.
že sa troška utišuje ten vietor. On sa ti zdá. Čo sa mi to nezdá? To sú také navaly. Krása. Normálne kolo na Aj vyvedli. nebolo sneh na to. Ujaviť sa normálne snehová. Tak, ale... No, to by bolo pekné, keď si trafil toto. Ale to je lepšie. To okolo. Ja musím ísť ďalej potom, dobre? Pavlinka ide. Ako? Paulinka bude mať ešte tu jeden vhod, Jedna súva. že miesto toho. A to máme nechať časovať? A potom tu bude mať výsledok spolu. No, hej, ale na ďalku, hej. Karolinka, choď hádať. Poď Karolinka házať. Karolinka, hýbaj. Choď Karolinka a potom chodí Pavlinka. Jako je zákon, že by si mal vetroň bez vrtky, že by si mal vetroň, akože bez toho, že by si hodil hazovo, ale to by si odpávalo. Není to zakázané? Tak ako si to je dobre. Môže. Môže. Pavlinka je tatina pobije. Pavlinka si však? No, aj tatina pobije. Vidno, že to má veľké. Môžem? Môže. Nie, ja tiež mám kolík, ale bez kolíka. A treník? Hej, veď sa mi to myslím, že si zasledí postavu, ako máš suché, tak to nie. To by mohlo byť. Zaráte som jedný kosok skončil, ale na 6 som sa vyhrábal. Vyšiel som von až čistý ony. Bola ako od... Čo je sa čilsu chce? Môžem? Môže. Krása. Ty kokos, ako sa to pretočí? To, že je profi. Treba dať pozor na to. Zrobíme. Pozri, ako to. Ale ako mňa to bohol fascinuje. To iba vo laminát v forme vakuovať? Nie vo forme práve, že... Polystyren, báje to vo forme celé. Hej, A to je čisto polystyren či aj laminát? polystyren a laminát. Tak poďme Mačko, si dať niečo. Ale vo forme. Ale profil nie je vo forme, podľa mňa len ten tvar je vo forme. To pôjde do zeme. To pôjde do zeme. Pozor! Hej. Teraz sa sústredí na házanie. Tak. Dobre. Už idem. Ani to tako extra nehodí. Teraz som ho nižšie hodil, aspoň nemusím ďaleko. Môže Aj to letí. No. To tí profi, čo chodia, to musí byť 60, každý 60. No. To, Máme sa čo učiť. Ustáva ten vietor, nech mi nikto nehovorí, že hej, nie. podstatný. Som ani